Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Reakcia ministra školstva Tomáša Drukera na situáciu týkajúcu sa študentov gymnázia na Bilíkovej ulici v Bratislave v plnom znení bez redakčného zásahu oceňujem, že študenti gymnázia sa ospravedlnili a pozvali zástupcov seniorov na stretnutie, aby im prejavili úctu a otvorili priestor na dialog. Je to gesto, ktoré ukazuje ich pochopenie hodnoty vzájomného rešpektu a solidarity medzi generáciami. Ako rodičia nesieme zodpovednosť byť pre mladých vzorom, svojimi postojmi a činmi ich učíme, ako sa správať k iným s úctou. Raz všetci dospejeme do veku, keď budeme možno odkázaní na starostlivosť iných. Úcta k starším by mala byť samozrejmosťou, je to spôsob, ako vyjadrujeme vďaku tým, ktorí nám pripravili cestu. Zároveň som presvedčený, že v našej spoločnosti musí byť priestor na vtip, satyru a zábavu mladých ľudí. Študenti však pochopili, že nevinné úmysly môžu prekročiť mieru, dotknúť sa dôstojnosti iných ľudí a vyjadrili ľútosť. Verím, že si z nich dokážu zobrať príklad aj tí dospelí, ktorí na udalosť reagovali nadávkami a vyhrážkami škole. Možno by sme tento moment mali využiť na posilňovanie spoločnosti založenej na rešpekte a diskusii, nie na zvyšovanie agresivity a zväčšovanie bariér. TASR o tom informoval odbor komunikácie a marketingu Ministerstva školstva, výskumu, vývoja a mládeže. MSVVM Slovenskej republiky.